Zdravím vás pri ďalšom videu. V dnešnom videu spravím takú krátku recenziu na túto vrtačku. Je to vrtačka z Lidlu, konkrétne teda PTBM 500E5 a má to byť teda stolová vrtačka, výkon 500 W, S2 15 minút, 1400 otáčok motor. Čo k nej dodať? Mám ju asi viac jak rok, určite bola vidieť v niektorých videách. Není tam Morse kužel, je tam myslím, že B16 sa to označuje. Čo sa týka tej vrtačky, tak ešte som na nej nič nemenil. Tak otáčky máme 500, 680, 770, 830, 980, 1100, 1600, 2000, 2500. Ja to mám na 500 otáčkach a niekdy som to nepotreboval dať viac. Ale čo som potreboval spraviť, bolo toto zalepiť. Tu neviem, či to tam je dobre vidieť. Tu nám vlastne beha to spúšťanie tej hlavy. Je v nejakej strune. Na nejakej strune to je, čo nám to zdvíha hore. A to je v nejakej trubke. A tá trubka bola... Není tam na pero skrátka osadená táto remenica. A tým, že to nebolo na pero, je to len na imbusách. Tak tým, že to nebolo na pero, tak čuduj sa svete, začalo sa to točiť. Hej, čiže motor bežal, remeň išiel, vrtačka stála. Tak som to zalepil epoxidovým dvojzložkovým lepidlom, odtedy bol viac menej pokoj. Toto je len voľná kladka, ona je tu voľne uložená. My si tu rýchlosť nastavujeme touto pákou, alebo teda ten prítlak remeňa si nastavujeme touto pákou, s tým, že motor vysúvame von a donútra. Na druhej strane je nejaká kontra, ktorá sa povolí, až potom nám vlastne s týmto pôjde hýbať. Ja by som nejakým spôsobom nastavil ten remeň, tak som si musel dať tu na tieto pásky plastové, stiahnuť ten motor dolu čo najviac sem a potom ho čo najviac roztiahnuť, lebo už mi vlastne vyliezal mi motor von z toho. Nebola dostatočne dlhá tá oska. Takže toľko k tomu. Čo sa týka laserá, tak ten mi nefunguje, pretože mám puknuté to, respektíve zlomené, mám zlomený ten kryt, kde sa dávali baterky a nepotrebujem tam ten laser, podľa mňa je to zbytočné. Má to nejaký stôl otočný, nastaviteľnú výšku. Čo sa týka toho prevedenia, tak stvári sa to, tu nám máme ešte aj stupnicu, že hĺbkovo ako ideme do hĺbky, vyloženie 55. Vyloženie máme tu nejaký jazyček, ktorý nám to určuje. Toto sú také závity špeciálne, no. Je to Lidl, stále 100 €, nemôžeme sa ničomu čudovať. Človek by si povedal, že teda je to stolová vrtačka, bude to presné. Není. Keď máme skúsené ruky, tak s akušrobovačkou sme presnejší, o dosť presnejší než s týmto. Čo ma sklamalo, pretože do hĺbky niečo vyvrtávať s týmto není vôbec sranda. Do dreva je to zlé, do kovu je to skoro nemožné. Nejaké presné vrtanie, tá vrtačka hádže dosť.
Neviem, či to bude vidieť aj takto na videu. Jak to hádže. Akože vrtať sa s tým dá, ale je to na pardier, pretože po 15 minútach ten motor má nejakých 60 stupňov. No a dneska teda to budeme testovať nebudeme vrtať, budeme záhodníkom robiť dierky. Záhodníky budeme používať z Lidlu, pretože keď máme vrtačku z Lidlu, môžeme mať záhodníky z Lidlu. Je to konkrétne táto sada. Vyzerá to v celku dobre, tá sada. A budem používať tento najmenší záhodník. Ďalšia vec, čo mne napríklad troška vadí, je nastavenie kolmosti tohto stola. Je to také nadlho, než sa to nastaví presne. Tak. A poďme teda na to. Ja tu mám na tejto drevotrieskovej doske naznačené veci, ktoré si chcem vyvrtať, respektíve zahlbiť. Tak a teraz neviem koľko šla, pár minút. Motor ukazuje mi 34 stupňov. V miestnosti je 20, čiže za tú minútu, dve, čo šla, tak teplota išla o 10 stupňov nahor. A to není vnútro motora, to je len vonkajší obal. Samozrejme. Videli ste, ako to pracuje, dá sa s tým robiť. Je komplikované síce s tým robiť, ale dá sa to. A vidíme sa pri nejakom ďalšom videu.